Camping Gas Plancha Electric 1XV, jeden z malých kompaktných plancha grillov, avšak na rozdiel od tradície Camping Gas sa jedná o elektrický výrobok. Grilovacia plocha rozmeru 45x30 cm má stačiť pre obslužnosť 4 až 6 ľudí, to znamená 4 až 6 porcií. Grill má plynulú reguláciu výkonu, ktorá vyhrievanie je zároveň zobrazované modrou LED diódou. Vynikajúcou výhodou veľmi jednoduchá montáž, pretože celý grill prichádza v komplete, v monte. Jediné dva komponenty, ktoré sa domontovávajú, je vyberateľná nádoba na odkladanie tuku a vzadu sa nachádzajú úchytky pre jednoduchú montáž elektrického kábla, pokiaľ sa grill odkladá. Napájací kábel má dĺžku cca 1,5-1,8 metra. A celý grill, hlavne z dôvodu toho, že grilovacia plocha je liatinová, váži 14 kg, čo nie je málo. Je to ťažký, ale kvalitný výrobok. Grilovacia plocha, tak ako som povedal, liatinová, lepšie rozvádza teplo a zároveň má maltovanú lesklú povrchovú úpravu. Čistenie grillu, liatinová platňa nie je odnímateľná, ako je to v prípade plynových plancha grillov, avšak hladký povrch umožňuje jednoduché čistenie, je možné naliať priamo na grilovaciu platňu vodu, ktorá steká do odpadovej nádobky, skade vyjde všetká nečistota. To znamená mastnota pri grillovaní, ale aj voda pri čistení a akékoľvek zbytky jedla krásne vlezú do odpadovej nádoby. Čo nie je veľmi zvykom pri výrobkoch Camping Gas, balenie obsahuje aj praktický obal, ktorý chráni grill pokiaľ sa nepoužíva, pred znečistením, prachom, špinou. Veľmi jednoduchá montáž a grill je chránený pred akýmkoľvek znečistením.